Maďarské fórum jasne povedalo, tam, kde je politický subjekt Most, tam Maďarské fórum nebude. A to preto, lebo hodnoty Mostu ako politického subjektu my považujeme za identické s hodnotami Roberta Fica a politickej strany Smeru. Spojili sa, neustále obhajujú ich kauzy aj do dnešného dňa. To znamená, že Maďarské fórum jednoznačne od svojho vzniku komunikuje, že my s Mostom sa nechceme v žiadnom prípade spájať.